Volám sa Miroslav Vetrík. Som teológ a historik. Ako občiansky aktivista už 20 rokov organizujem v Bratislave korunovačné slávnosti. V roku 2018 som spolu zakladal stranu Život. Podnikám v cestovnom ruchu. Som ženatý, s manželkou máme 2 deti. Nie je mi ľahostajné, kam sa Slovensko uberá, a preto kandidujem na poslanca Národnej rady za Slovenskú národnú stranu. Je to naša najstaršia politická strana, ktorá obhajovala Slovákov už v roku 1871. Najprv proti maďarskému šovinizmu a počas prvej Československej republiky aj proti čechoslovakizmu. Po páde komunizmu Slovenská národná strana na rozdiel od KDH ako prvá sa hlásila k slovenskej štátnosti a k zvrchovanosti. Aj dnes treba obhajovať Slovákov. Ako to mnohí vidíme, ohrozená je dokonca existencia slovenského národa a rovnako aj zdravá slovenskosť a naša štátnosť. Pretože liberalizmus a jeho falošné vnímanie slobody presadzuje politický centralizmus Bruselu. Rozhodovať o nás a bez nás. Gendristickú ideológiu so zvrátenými 72 pohlaviami. Falošný ekologizmus, keď je ochrana prírody nad hodnotu človeka. Adopcie detí homosexuálmi bez ohľadu na skutočné dobro pre dieťa oproti prirodzenej rodine s otcom a mamou. Registrované partnerstva rovnakých pohlaví, čo je proti prirodzenému poriadku človeka. Legalizáciu drog. Želal by som si, aby sa Slovenská národná strana znovu vrátila do parlamentu. Aby sa rešpektovala dôstojnosť ľudského života od počatia po prirodzenú smrť. Aby Slováci neboli obmedzovaní vo svojich ľudských a občianskych právach ako počas covidu. Aby deti dostali kvalitné vzdelanie a v školách ich viedli k zdravému vlastenectvu, poznávaním našej pravdivej histórie. Aby bola poľnohospodárska pôda vo vlastníctve Slovákov. Aby sme boli znova potravinovo sebestační so zdravými potravinami. Aby sa naše strategické podniky, predovšetkým elektrárne, vrátili do vlastníctva slovenského národa. Aby sa u nás vytvorili dobré podmienky pre mladých ľudí a pre mladé rodiny. Treba zoštihlovať štátny aparát, odstraňovať byrokraciu a zlepšovať podnikateľské prostredie. Nech naša ústava stojí nad zákonmi Európskej únie. Nech Slovenská republika prispieva k ukončeniu vojny na Ukrajine. Prvovoliči, nezabudnite na to, že aj vy si založíte rodiny. Nikto vám zdarma nič nedá, preto sa rozhodnite tak, aby ste sa nestali sluhami či dokonca otrokmi zvrátených ideológií. Milí Slováci a milé Slovenky, je na vás, aby ste rozhodli, či budeme mať Slovensko silné a sebavedomé. Poďme k volebným urnám. Ja volím Slovenskú národnú stranu.